Aktívne a zdravo. Moderné slovenské potraviny Kraj vám prinášajú seriál, ktorého cieľom je podpora aktívneho životného štýlu. Nie každé dieťa je rodeným športovcom. Podľa Svetovej zdravotníckej organizácie by sa však už škôlkari mali denne hýbať aspoň 60 minút. Tohtoročnému letu pomaly, ale isto zvoní umieračik a náš podcast Aktívne a zdravo počúvajú samozrejme aj rodičia, ktorí rok čo rok riešia jednu a tú istú dilemu možno, alebo niektorý prvýkrát, na aký krúžok svoje dieťa na začiatku školského roka prihlásiť a či vôbec na nejaký. Dnes sa o tom porozprávame ako inak s trénerom, športovcom a odborníkom aj na túto tému Patrikom Čurilom, keďže si mi sám pred nahrávaním prezradilo, že si s deťmi aj pracoval od svojich 17 rokov od svojich 17 rokov. Čo už je tiež pár rokov, aj keď možno to nevyzerám, chvala Bohu. Nevyzeráš, ale budeme ti veriť, že teda 18 si už mal, čiže od svojich 17 rokov a vtedy ešte na lezeckých stenách. Tak ahoj, Patrik. Ahojte, opäť taká tá tradičná súka moja, takže rád tu opäť sedím s vami, respektíve s tebou a s našimi poslucháčmi. Ako spomínáš, v podstate s deťmi rôznych vekových kategórií a výkonností som pracoval už keď som bol gymnazista a potom najmä popri vysokej škole. A taktiež som sa samozrejme venoval svojmu trénovaniu ako ja športovca. Tým pádom, ako na osobnej skúsenosti sám na sebe a tak na vlastnej, to znamená, že s prácou s mládežou, môžem len potvrdiť, akým silným nástrojom na rozvoj a výchovu detí je práve šport. Prináša im a priniesol aj mne fyzické, emocionálne a sociálne benefity, ktoré sú kľúčové pre ich celkový rast a vývoj, a to najmä v období adolescenstva, respektíve dospievania. A vedel by si nám na úvod možno tak stručnejšie povedať niektoré z tých výhod, ktoré si spozoroval, keď si s týmito deťmi pracoval? Dajú sa nejako kategorizovať? Dajú, presne tak. Uh-huh. Dokážeme ich kategorizovať do takých troch základných kategórií alebo úrovní. Uh-huh. Taká tá najzákladnejšia je tá fyzická, prirodzene. Potom je emocionálna, respektíve mentálna. A tá tretia je sociálna. To znamená, to sú tri základné výhody, ktoré nám prináša šport a tréning deťom. Ku každému nám asi vieš niečo povedať viac, tak začníme tými fyzickými, počúvame ťa. Fyzické výhody prinášajú, ako už na úvod je úplne značné, najmä zdravie a kondíciu. Totižto pravidelná športová činnosť pomáha deťom udržiavať si napríklad zdravú váhu, čo je dnes pomerne náročné u detí. Posilňuje ich svaly a kosti a zlepšuje kardiovaskulárne zdravie a znižuje riziko chronických ochorení. Ďalšou fyzickou výhodou sú koordinácia a motorické zručnosti. Športy ako sú napríklad futbal, gymnastika alebo plávanie rozvíjajú jemnú a hrubú motoriku, koordináciu a celkovú telesnú zdatnosť. Poďme na tie emocionálne výhody, ktoré zo sebou prináša šport, alebo teda ty si spomenul emocionálne a mentálne. Tak, takou základnou emocionálnou a mentálnou výhodou je zdravé sebavedomie. Totižto dosahovanie cieľov, zlepšovanie nejakých osobných rekordov a najmä získavanie uznania za výkon zvyšuje prirodzené a zdravé sebavedomie u detí. Ďalším bodom je nepochybne osvojenie si disciplíny a takej vlastnej sebadôvery. Šport totižto učí deti disciplíne, plánovaniu a vytrvalosti. Tieto zručnosti sú následne prenosné aj do školského a neskoršieho pracovného života. A podľa mňa ďalšou emocionálnou a mentálnou výhodou, tou treťou, je riešenie stresu a taká emocionálna stabilita. Fyzická aktivita totižto pomáha pri znižovaní stresu a zlepšuje náladu prostredníctvom uvoľňovania endorfínov. Tak povedali sme si tie fyzické výhody športovania, spomenul si teraz emocionálne a mentálne a ostali nám ešte sociálne. Do tých sociálnych výhod, to znamená do tých spoločenských, je na úvod veľmi dôležitá tímová práca a spolupráca. Totižto športy, ktoré vyžadujú spoluprácu v tíme, učia deti, ako efektívne komunikovať, spolupracovať a samozrejme rešpektovať iných. Ďalšou sociálnou výhodou sú sociálne zručnosti a vytváranie priateľstiev. Športové aktivity totižto poskytujú príležitosti na stretnutie sa a najmä interakciu s rovesníkmi, čo pomáha deťom budovať sociálne siete a priateľstva, také tie reálne priateľstva, teda fyzické priateľstva. No a posledným bodom, ktorý v dnešnej dobe možno absentuje u veľa detí, je rešpekt autoritám a pravidlám. Totižto účasť na organizovaných športových aktivitách učí deti rešpektovať trénerov, rozhodcov a dodržiavať pravidlá hry. V úvode sme spomenuli, že si sa teda venoval od svojich 17 rokov deťom na lezeckých stenách, tak si nám to povedal. Čiže ty hovoríš, že taká, nechcem povedať, že jednoduchá činnosť, lebo podľa mňa úplne jednoduché to nie je, ale taká jednoduchá činnosť, ako napríklad chodiť dvakrát do týždňa na lezeckú stenu pod vedením trénera,
že teda môže u dieťaťa viesť k takým zmenám, že sa mu zlepšia známky v škole, zlepší sa mu správanie k rodičom a celkovo v spoločnosti? Že naozaj to má takýto dopad? Presne tak a v podstate sám to mám na vlastnej koži aj empiricky dokázané, keďže som registroval, ako si, akým procesom si tie jednotlivé deti prešli. Totiž to aj samotné štúdie ukazujú, že deti, ktoré sa venujú športu, často dosahujú lepšie akademické výsledky vďaka zlepšenej koncentrácii, vďaka lepšej organizácii času a taktiež vďaka zvýšenej úrovne energie. Taktiež majú lepšie kritické myslenie a riešenie problémov. Mnohé športy totiž to vyžadujú strategické myslenie a také rýchle rozhodovanie, čo rozvíja schopnosť detí analyzovať situácie a riešiť problémy efektívnejšie. Taktiež netreba zabúdať na karierne príležitosti, podľa mňa, ktoré šport prináša. Úspechy v športe môžu totiž to otvoriť dvere k rôznym športovým štipendiám na zaujímavých zahraničných školách alebo kariére športovom manažmente, trénerstvu alebo iných oblastiach spojených so športom, čo som na konci dňa a ja v podstate dôkazom nielen ako športovec, ale ako organizátor športových podujatí a tak ďalej. Z tohto nášho dnešného rozhovoru mi vychádza, že akýkoľvek šport je lepší ako žiadny šport. Čo by si teda ty ešte na záver odkázal rodičom, ktorí ešte možno nie sú rozhodnutí, či svoje dieťa prihlásiť na nejaký šport alebo krúžok spojený s pohybom, alebo to nechať tak? Môj osobný názor je taký, ako športovca a trénera, že ak vám záleží na šťastí vášho dieťaťa, práve šport je podľa môjho názoru komplexným nástrojom k vytvoreniu dobrého základu. Prispieva k fyzickému, emocionálnemu, mentálnemu a sociálnemu zdraviu a rozvoju vášho dieťaťa. Podporuje zdravý životný štýl, podporuje sebavedomie, sociálne zručnosti a disciplínu, čo sú kľúčové aspekty pre jeho dlhodobý úspech v živote. Tak sme to počuli aj od teba, Patrik, že teda šport je naozaj veľmi dôležitá súčasť ako detského života, tak aj v prípade tínedžerov, alebo teda dospievajúcich mladých ľudí, aj viaceré štúdie. Mimochodom dokazujú, že deti, ktoré športujú a nemusí to byť len pod vedením trénerov, aj keď je to samozrejme výhoda, tak dosahujú v určitých oblastiach života lepšie výsledky. Tak ja verím, že dnes sme boli dostatočne motivujúci. Ty si pre nás určite bol a ja sa na teba, Patrik, teším aj na budúce. Ďakujeme ti za tvoj odborný pohľad na vec. Vieš už, čo budeme rozoberať, alebo si to necháme ako prekvapenie? Ja by som to ešte nechal ako prekvapku. Dobre. Takže ďakujem aj veľmi pekne za váš čas a prajem pekný september. A dobrý štart do školského roka deťom a tínedžerom. Tento podcast vám priniesol Kraj. Moderné slovenské potraviny.